vás zdravím, vítajte pri ďalšej výprave na bicykloch. A som spoločne s Fagmanom a Pasťom. A ideme tam, kde sme boli aj včera. Môžete vidieť zase jednou pojebanou rukou. Shit, skoro som sa vyjebal. A práve ideme pri Kaufland, no nie, že pri Kaufland. Chlapci, počkajte, boha, ja idem pomalšie, lebo ja to jednou rukou hľadať. Sagan! Doriti, skoro mi padol mobil, no nevadí. Kolesá sa párujú. Auto. Máme času dosť. Boha. Ďalšou sexuálnou vlogy. Ty dobrý? No, potlaď ma. Pozor! Šipka! Peter Velič. Ďalší auto, to je úplne. Fakt ma niekde zaviezol. Kde? No? On niekde hen tam zaviezol. Ja mobil za zeme. Takže práve mi... Boha, zase auta. Práve mi padol mobil. Wow. Tatra. Práve mi padol mobil na zem úplne z veľkej výšky. A prežil. Proste ten mobil, minule som do jeho kopol. Minule do polievky. Minule mi padol do polievky. Aj do Riči si zabudol. Aj do Riči, áno. Ale som ho aj osemenil. Ináč raz som ho skoro splachol v záchode. A raz, keď trpká takým podchodom. Takže za chvíľku pôjdeme takým podchodom, lebo túto Pasťo má mäkké gumičky. No, tak pôjdeme už poďme na kolom, keď si tam dám nafúkať u babky. Na panáka? Môžeme si fúkať ďalej. Vieš, babky neviem pomíšiť. Na panáka? Počkajte, ku tvojej babky. Takže práve nám volá náš kubeking a túto Pasťo povedal, že som mu povedal, že pri ABCčku, pri obchodnom dome. A vlastne on tam teraz došiel. Ty koko, netrtkaj mi. Čo robíš ty? Takže na toto môže... Spravená som nám toto povmelú. Čakaj, čo však 1. apríl poviem. No. A my sme mu to iba povedali, čak potom mohli s nami byť. To teraz nebudem takého. Takže Fagman išiel druhou stranu, lebo... Čo? Kašľa neopoď. No a vlastne my ideme teraz ku obchodnému centru a nechceme ísť cez hlavnú cestu, býva tam veľa fizlov. Teda ideme na okolo. Celé obidneme cez mesto. Ale nechápem, prečo sa ani neodstú. Že? Takže zatiaľ sa s vami učíme. Čus! To je parkour, motherfucker. Ďalšia jama. Skoro som sa vydrbal, nevadí no.